Zdar Boh. Vítam vás pri sledovaní nového videjka, dá sa povedať jednej z najextrémnejších akcií, ktorú sme mali, kde sme zlaňovali okolo 180 metrov, Juraj s Robom okolo 200 plus metrov. V prepočte sme dole stravili okolo 11 hodín, potom sme to ťahali hore a keď si to vyťahol hore, bol si úplne premočený a čakalo ťa ľadové počasie a tma. Týmto chcem pozdraviť Roba, Juraja, Friedricha, Sebiho a prajem vám príjemné sledovanie. Tu môžete vidieť mapu celého komplexu. Tu je úvod, fáza 1, kde sme vrtali prvé kotvy a začali akciu. Chcete tu vrtať? Hej, tu som, kým on vystrojí, aby som tu jednu buchol, že sa zakvačí do cedávačková. Ideš tu tam. Ja som išiel potom vlátane hore, takže ono musí byť. Taká ravinka tiež, že Peťko drží, tu nejsú plným. Kde máme vrtačku? V mojom ruksaku. A ten je tam. Ten je tuto niekde, tam je niekde. Môžem tu navrtať jednu skobu? To je navrtaj. A Juračík sa dáva toto lano? Hej, to sa dáva. Kým to nastrojí, aby som tu vrtal jednu skobu, toľko. Počúvaj, ale kus lana mi tu nechaj potom. Nechaj to tu dať. Čo? Rovno dole, bez detektoru ide klasika. Piči. Bez? No, že to nemá detektor. Klasika, že to vždycky ho zabudne si zobrátiť a ja som hovoril veľakrát, že mu to dávam. Ako nemusel byť tako hodiť veľmi tu, lebo... Pohode to je. Hej, pohode to spravo. Fajnové to spravo. Počúvaj, a teraz to lano čo, hodíme ho dolu? Ja som ho hodil. Nezapletie sa? Môže sa zaplieť, no do piči. Kurník šopánov, tak hoďme už teraz nič s ním, ja si zvyknem dávať do batohu, ale vieš, takže... Jedného hodili a posunie, aby ho... Počkej, Sebi, ešte po tebou je. Tak ho posunie, aby sa nesplietlo. Robo, púšťam lano, hej? Daj mi ho dáko. Dáva ty, aha. Dobre. To bude akcia, páni. Jala jalach. Akcia roka, by som povedal. Idem dole. Sú tam ešte? Oni čakajú na kotvení, nie? Je tam svietenie. Okay. Kamene, pozor! Ja toto nemám to dať. Idem dole! Zdar Boh. Zdar Boh. Prvé zlaňovanie, približne 60 metrov, kde sme sa dostali ku balkónu. Aspoň my sme to tak nazvali balkón. Že ide sa dole, tady tudy. Zbytok výpravy už je dole. Už vrtajú kotvu.
Toto tu má okolo 60 metrov, tam ku ním. Potom to ide dole ešte nejakých 150, možno 120 až 150 metrov. Takže ideme na to pomaličky. Otočiť. Jo, asi je to on čo. A jde se. Brutál. Strach. Hardcore. Hardkorismus, nejaký batvoh, tam je fľaša od octu, prepravky, no proste brutál, kámo, kere. Sa prekotvíme. Si to tu trošku pozrieme. Brutalizmus. Tady dole tu. Máme to dole, bude strach, ale celkom do pohodičky to je. Tak idem dál. Ja pro istotu. Brutalitky, no.
Áno, áno. Brutál. No dobré, ide sa dole.
Nie, on ide v tomto, dobre. Ja som to... Ja iba obotané, sorry. No? Pre toto. Vidíš čo? Ideš ho odopnúť? A cez toto chceš prepkať, nie? OK, díky. Tam? OK, díky. Ja rovno potom vrátim toto, keď budeš ready. Počúvaj, vôbec to nepáči. Nestratím. Potom druhú slučku má 34. Jo. Karabínu máš tu malú a tvoju karabínu má tiež jednu. Pravý, ale. Mentalitka. A pozri dole. Pozri tu ešte. Tam sú ďalšie dobytky, že tam vzadu. Vidíš? Idem sa, hej? Ty vole. No, hovorím, to je Ty jo. Nádhera, toto je No, tvoj ti raj. hovorím, že toto je skvelé. Aha, tu idú tie, hej, ale toto sú fakt, že už asi. Ty nejsi pripovedený vôbec nič? No, na čo? No. Extreme life. No. Ale asi sa pripnem Lanko. Radšej, hej no. Lebo sa tu o mňa zavadí. Jo, hej. Ty si na lane, neraz čo? No. Nie si? Podík ma sereš aj si už to zase. Ja tu dávam pozor, že som bezpečnostná kontrola. Aspoň sa cvakni tak, ale Dáme si humárik, no. alebo tu sa dá, aha. Ó, pohode tu. Hej? Tá, iba také, že by bolo, no. Vedel by si to svetlo zhasnúť prosím len? Hej, jasne. Dobre, pohode, dík. Pohode. Ešte tam si zasvietím mešácov, nech to máme natočené. Tam robia, majstrujú. A proste strach. Ti dám potom tú služku, keď nechceš. Ja mám ešte, ja vlastne mám karabíny potom, keď niečo tu mám ešte. Jednu, dve. Jak si správne to vám rozhodol? Jak čo? Som z toho zamotaný teraz úplne. Ja som bol hore zamotaný. Ja som toho zamotaný. Počúvaj. Cez jednu. No, už je jednu iba. Šetríme. Netreba dávať dve zbytočne. Keď tu sú tri tuto hore. Nie, to nič. To je pôvodne. Sú tri. Aj tá jedna kotva ťa učí. No veď áno, ale... Zbytočne podľa nadávať dve. No, do piča bolo vzduch tu najprv tako. Fluid, no potom. Ja som vykupoval, ale inak to stojí. Brutál.
Ja, ty kokos. Hovorí, ja mám píči, ja to idem podľa toho, jak ja sa cítim. Jo. A to tam ide ďalej. Ja viem. Brutál. Aj z tejto strany to je ďalej rastí. Hej, tam za tými doskami, ne? Áno, áno. Brutál toto je tu. Ty vole. Ja viem, no. Toto som tu ani nevidel. No. Stávať z toho úhlu. Tak tam som ani ja nebol, ne tam. Brutalizmus. Tak ďaleko. A tam všetko je. Čo? Tu sú normálne tieto Sačky? na státie. Ja, no. Plošinky. Čo? Plošiny, ale už také dosť rozbité sú. Tam chodili podľa mňa tí kamienkári, hen tam kopať. Aha. No ale brutál, to jednoznačne to brutál vyzerá, no. No. Čo, ale je to zaujímavé, škoda, že to je zrutené. No. Čo sedí? Kalani! Brutál. Toto sme hneď hovorili, že tu boli zrovna, že sem musíme ísť s vami. Táto, hej, to. To je proste taký prieskum, že sem treba veľa ľudí. Treba veľa ľudí a skúsení ľudia. To je brutál, Juraj. A to ešte sme nepreskúmali, že je podľa že nič skoro. No, že to je iba úvod. Čo? To je úvod knihy iba. No. Predslov. Možno sem ešte niekedy aj ty pôjdeš. No. Ako myslíš čo, sám? Dnes s nami niekedy. No. Dobre, idem dole. OK. To je ty potom. Jo. Sa ich nestane hlavne. Z balkóna nás čakalo ďalšie zlaňovanie, okolo 110 až 120 metrov na ďalšie medziposchodie. No, takže ideme ďalších približne 110 metrov dole. Kvázi asi. Brutál. Brutalizmus.
Brutalitka, no. Jdem dál. Jdem dál.
Prosím? Strach, po píči. Jo. Si ako tam je toľko lán, takáde trakcie je láno. Aj traverzové lána, aj niečo aj dole. Tak to nemusíme ani brať láno, kámo. Ale také mokom láne určite nepôjde. Si potom stále, kámo, náhodou tam je roztráve dole niekde? No, tak je tu. Zimnem, ne? Tak neviem. Zikneš dole. Akurát, že hore bude masaker. Nem masaker. My sme tuto v tej medzipatrve, jasne. To bude strach. Tam potom sme tuto. Tu dobytky nad nami a ja som myslel, že tuto sem. A toto je potom čo? Terminál. Toto sú tie hodkové, prvý a takto je 12 dole. Na tom skúšku, Aj mi to hovoril typek, mi to hovoril ten jaskyňar, ale neviem teraz. Tuto sme my podľa mňa, tuto, na tomto. No lenže... To je presne tak, jak hovorím, tuto, pozri, ideme takto, tu je šachta jedna, tu je druhá, hneď, toto bude tá, čo bola taká len kolenica dole, toto bude tá traverzová podľa mňa, tu je tá, čo som videl ja, a tu bola čelba. To je presne ono, presne toto. Takto to tam vyzerá, že čelba a nie šachta dole, takže tuto práve to bude ono. A táto šachta ide do tých hĺbkových aj, táto. Tam, čo bolo to lano dole, tam vzadu, bola tá čelba, tak tá šachta ide do tých hĺbkových. Presne mi to tam vysadá. A tuto sú tie samé komíny, tuto hore, sme videli, vieš, sebi, čiže To dalo iné, že aj z boku vidím všade. toto bude podľa mňa toto. Toto bude podľa mňa ono. Takže my sme v medzipatre, ale ja by som išiel touto druhou šachtou, podľa mňa tam, čo je ďalej. Môžeme pozrieť, ale uvidíme. A potom už nepôjdeme nižšie, lebo to je strach. Dobre. Ja neviem. Tak a sme na medziposchodí, kde nás tu a tu čakali dve feraty. Haha. No a tu dole Robo zlaňovali s Jurajom. Ja si poviem tam už. Idem aj ja pomaly. Môžeme a skúsim tam ten kameň hodiť znova a zistíme, že jaké to je hlboké. Zoberiem dačo tam, či?
Ja beriem batox a ešte, čo zoberieme ďalej? Tu mám toto. Na čo môžem? Dobre, do batohu. Kurva, ešte nie, no ale... Ja som myslel, že ideme hore. Viete si tu potom na zem poriadne, lebo to sú fakt. Ja dole. Ja ti hovorím, že ja budem búchať tvoje Ale však toto môžem nechať. Čo? Tento batoh. Nechajte. Dáva ďalej? Čiže ja tam kúknúc. Musíme preliesť cez tento zával. Keď sa pozrieš, to sú samé dzúrky všade. Tu mravenisko to tu je. Prvý zával. Druhý. To bude len strach. A hlavne prekotlovať sa. Keď už bude človek unavený. Dobre, tu není zával žiaden. Ďalej. Vlastne nie ešte, ne? Strach. Presne, je tá mapa. Presne na tej mape to je. Jo. Toto je tá prvá šachta na tej mape, potom je druhá a tretia je tá obzorov. Presne tak. Presne sa podobá. Tak to s tým podobá. Ísť ďalej, spodreme tam? No. Čiže si nejaké tento, ale neviem. Brutál. Tam to dopadlo, mám taký pocit, alebo niečo. Neviem. Toto je čo? Kde sekáč, no je toto. No, ja som pozeral. Brutál. Sorry. Pohode, pohode. Kolesko zaujímavé tu. Ešte celkom zachovala je. Je. A tu ďalej bude, že totálne zachovala už potom. To len tu tie prvé závaly boli. Toto je tá, kde ideš celý čas, jasné. A potom je taká rozdelená ešte. Toto keď ľudí to hľadte sebi. Povie, že strach. Jak ideš? Ešte, že to není. Ne, dole, čo. Musím hodiť dobre, ale... Aha. Ty
si ďaleko je kokot. Není ani až tak, neviem. Boh zná, vieš, či sa to kde aj nezachytilo, alebo dačo, no. Rozoznať teraz. Dobre. Musí dať takto. Naopak, dobre. Fú, toto je fajne hlboké. Čo? Dosť je hlboké, no. Moc? Čakaj si. Podľa mňa, no, táto je dobrá šachta. No nie je dobrá. Lebo je hlboká asi do piče. Táto? No, henta ne. Ten? A táto čo? Tam. Ale táto by mala ísť do Ferdinanda už. Nič iné tu není. Toto je hecipatr skurvený. Presne nad tými dobytkami, teda potom... No však, to je dobré kotvenie. To návrté, že kotva hotovo. Maria. Počkaj, stojí raz. Prečo? Toto chce proste fotku. Ja pierdole. Toto chce proste na... Fúha. Brutál. No. Ideš ďalej. Idem dál. OK, môže ďalší. Nie, to je železo asi. Železo, hej. Piču, to je fakt drevo. Drevo? No, také pevné. To je namorené. Aha. Dobrá karabínka. Tu je taká karabínka, kámo, že neviem, či by to udržalo. To tam mala? Miltek. Á, to sú tie malé, hej. No, tu sú. Aj vyzerá už, čo má za sebou. Nejaký ten pôrod. Čas, áno. Jo, to je pekná šlona. Skala. Potom je ďalšia, ide podľa, rovno. A potom ide hodklad, na to padalo. Ale tu je dobré, že tu sa bude dať nejaké výpatrové, tu je také schody spojené. Toto by malo byť, táto šachta, alebo toto. Tak sa. A to je na ten obzor, čo chceme ísť. Myslím, no. A potom ďalšia šachta je za ňou, to je tá hĺbková. Táto, celá. Takže s touto by sme sa mali dostať, hej? No aj s touto, aj s hentou sa dostane. Táto je podľa mňa bezpečnejšia ako tamto. Vidíš. Tu skončili mi tuto. Tu bola tá dole, čo sme tam nechceli ísť. Toto by mala byť táto, tá prvá, čo sme išli ten travers. Toto by mala byť táto už, táto. A potom vzadu je tá, že čelba, konec a ide dole. A šachta dole a ja som tam hodil kameň a to padalo. A to ide podľa mňa dole. do tých hĺbkových obzorov, no. No, kámoško, Čo? daj mi do baterku prosím ťa. To je podľa mňa za 30. To je veľa. Málo bude piči. Aj. Škoda, no. Máte niekto silnú baterku? Ja mám niekde vzadu.
Teby máš tu vidieť? Akože kotmy sú dobré. No, tak svietiš všelijak. No, tak toto není ako trenej tieto kotvy tu robo. Jakže ne. Však sa pozrieť, aké sú tam malinké tie priečky. Ale priečky sú malinké? Ale nemyslím priečky, tie myslím, kde je ten travers zachytený. Tak to jebe, tak to môžeme ísť do piča akorát. Hĺbka, hej. Treba, že? Akože? Tam je to medzipatro, tam ešte také. Počkaj, hodí kameň. No hoď. Teraz spadla. Teraz spadla, ale Určite nie. Je dosť hlboké. A kde je to láno, prosím, čo bolo dole? Lebo ja neviem. ďalej. Ideme ďalej. Ale tam je ten hĺbkový aj potom už. Ďalej je lano dole smerom. Tam bude chodbička a ideš dole. Mňa by, vieš čo len zajímalo? No. Že ako tu to ešte prvýkrát. Keď som dával. Na blind. Podľa mňa na blind tam. Nie, tak tu sa zakotvili, vieš, alebo idem druhého. No, ale na blind si. No, to sú osmičky, plakety. A tie sú dobré, ale len tie priečky, čo sú k ním, teda, keď sme. Len tie železka, tie železek. Kradím, ale len tie. No, ale dám. Čo? Ide odtiaľ prievana, ne? To fajne. Vidíš, škoda tú stovku, jaj. Nemá to, nevadí. Na budúce, mal som na to mysleť, ako ty. Škoda. Toto je ono, som ti hovoril. A tu? No, je tam medzi kotvene. No. Ešte to bude veľké ako kokot. Však ale táto šachta ide priamo až do tých, aj do tých hĺbkových až. Do prvého obzoru, teda počkaj, hodím kameň. Tu som tam nazal predtým. Toto sú hĺbkové tuto, ale malo by sa dostať aj na Ferdinand. Akože výzor, ukáž tú bazerku? Potom tam jebne ešte jeden šuter. No. Máš takéto, ale? Robíš? Jo. To je také šieleda. Počkaj. Je to na fest, no? Toto je asi rybka, len toto. Hodím kameň? Počkaj, ešte nie, ešte. Jo, máš na bomby? Ja nemám, že som nevedel. Hodím kameň? Akože výhoda je, že toto není také strmé. Takže tuto išiel Robo skúsiť dole zlaniť a za ním išiel aj Nie? A blokant? Hrudný? Nemám. Aha, tak si skončil. Čo ti je, kámo, ty... Ty si akože... Ja dole nejdem, kým nemám skontrolované. Toto. A on ide v ruksahu a Batr ani Ja počítam s neviem. tým, že ruksak mi dáte, chápeš? Hej, a kde? Keď to bude mať neviem A keď koľko? nepojeme dole my, tak čo Robo, tak čo spravíš? Mi dáte ruksak aj tak. Ale je zbytočne, tak si zober sem, prosím ťa. Daj mi. Ale potrebujem aj tú slučko modrú, čo tam je. Sebastian, ešte dobre, že si tu nebol. Čo? Banská kontrola. Dobre, že si tu nebol, lebo to je všetko robí Robo tak, jak sa to nemá robiť. Vôbec nevie. No, to sú rýchlé práce proste. Nevie fotiť? Nie. On úplne žaluje na mňa. Že máš nastavenie, chceš taký mám ja. Tak to má to pre Tam máš, aha no. To je správne ti videjko. Nie, teraz nie je noc. Vár je noc.
telefon tičí už. Vidíš, ale keď mám not prepnutý, tak nie je dobré. Dobre, čo ako bolo? Počkaj. Dobre, poď. Dovidenia. Dovi. Zdar Boh. Šťastný Zdar Boh. Šťastný náhľad. Zistí, čo tam je dole. Myslel som, že tu je nejaká čelba, len tak z nudy. Hľadaj normálnu na... Počkaj, ja ti poviem. Vidím ten prvý okno. Áno, ten je hneď tu kúsok a mal by ísť smerom na pravej strane či na ľavej strane z tvojho pohľadu? Takto je, tam jak ty ideš, presne fakt, máš tu smerom proste. Tak to neviem. Malo by to ísť doprava. Podľa mňa to... Malo by to ísť doprava. Čiže opačne. Tuto by to malo ísť, toto pozri, piči, tuto. Toto tu. Ale môžeš... A tak vyzerá to všetko, že aj dole, tu je komín hore, všetko, čelba na konci. No čo, hodnotíš dobre? 2 z 10? Tak to nie je moc dobre. Tak 2 z 10 rovná to nie je moc dobre. No tak to nie je nič pozitívne. Idem sa zavesiť do toho idla. GG. Verím tomu, že to vydrží. Čo sa ti? Čo sa stalo? Čo si dojebal, kámo? Čo som dal na tak, na piču. Super. Čo sa stalo? Skápeš? To si málo, to vyťahnem, keď tak nejako. Čo sa stalo? Neviem, čo tam spravil. Čo tam už robil. A jak to vyzerá vlastne? To je krátko, čo? Strachovo. Idem za tebou, lebo ja tiež potom. Akože keby nebol horizont, tak by som nešiel, ale keď je horizont, tak... Ťa to káže, čo? No už keď je tá horizont, to už bude len Ferdinand. Aj ľavá, pravá strana sú chodby, hej? Zisti ľavá, pravá chodby, tak idem dole ja. Povedz mi za sekundu a... No nič, dám si cigárko jako. Čože? Ja si pôjdem dole, keď tu bude horizont. Trošku pozrieme a poďme hore. Ferdinand, že? Ferdinand Lotrinský. Čo tiebe, sme tam. To je strach. Aj henta by tam išla tá šachta. Henta, čo išla priamo z vrchu, čo tu išli. Tá by tam mala ísť. To bude Ferdinand určite. Si tam dole? Pohode, ja sa len pýtam. Keď budem môcť ísť dole, tak povedz. Strachoidný. Kámo, nechcem sa tu pozerať. Chcem ísť priamo dole. To je jaké veľké tu, čo ti jebe? Sú všade chodby nejaké. Strach. Čo? Vidím. Tu je to prekotvovanie sa vlastne. Ostaň tak, jak si, takto sieť. Nebuď sa tam dolízať bez toho. Dobre. Čo? Modré? Halus. Meď? Dobrú nátiku. Po zlanení Robo a Juraj zistili, že obidve strany sú zavalené, tak sme sa pomaly vybrali cestou naspäť.
Takže Sebi už vyšiel hore, niekde vonku je. Teraz som vyšiel ja, nejakých 160 metrov a je to strach. Je to veľký strach. Spinka dneska brutál. To je makačka. Díky za sledovanie. Zažbuch. A takto som sa ráno zobudil.